Ja by som tým pádom začal niektorými známymi faktami, o ktorých už vieme. Bol niekoľkokrát zranený, zúčastnil sa desiatok bojových akcií, dostal takisto aj ukrajinské vyznamenanie, zúčastnil sa úspešnej ukrajinskej ofenzívy v Charkovskej oblasti v roku 2022 a na jar 2023 pri obrane Bachmutu. Povedzme si ale o ňom na úvod viac. Aký to bol človek? Pokiaľ o niekom, kto odíde, poviete, že pomáhal ľuďom, tak to väčšinou znie ako také klišé. Ale ja by som to rada uviedla na príklade nejakej časti života Rasťovho, kde zhodou okolností v jednom čase pomáhal prerábať a vypratávať 2 domácnosti. Staral sa dennodenne o starú mamu, ktorá ho poverovala rôznymi úlohami. Do toho chodil do práce na brigády, robil nadčasy. Úplne bol vyčerpaný, padal na ústa. A keď sme išli na vianočné trhy, tak ma zatiahol do stánku maltéskych rytierov a prihlásil sa na dobrovoľné rozvážanie obedov pre dôchodcov. Do tohto všetkého. Takže toto bol Rasťo. V jednom kole niekomu pomáhal. Pán Šindl, vy ste hovorili, že ste sa s Rasťom osobne nepoznali a boli ste v kontakte. Jeho príbeh vás zaujal, preto ste vlastne o ňom aj pravidelne písali, uverejňovali informácie, čo sa teda deje na fronte. Prečo sa z vašich informácií vlastne pridal do boja? Prečo opustil tú našu komfortnú zónu, tú bezpečnú, a vybral sa bojovať na strane ukrajinských obrancov? Tak môžem vlastne tiež citovať iba jeho blízkych, či už kamarátov, kamarátky alebo aj príbuzných. Tam boli 2 veci. Jednak presne, ako povedal Ivana, on vlastne bol človek, ktorého naplňal niekomu pomáhať. A zároveň jeho veľmi zaujímala história, veľmi čítal o histórii, hlavne novodobé dejiny, čítal z toho, čo jeho príbuzní, o komunistických diktatúrach. Bol presvedčený, že jednoducho komunizmus a diktatúry sú zlo. A teraz vlastne môžeme citovať aj jeho samotného, pretože keď on mal krátke video, kde vlastne sa ho pýtali spolubojovníci, prečo sa pridal do tej medzinárodnej légie, tak vlastne povedal, že aj Československo si zažilo sovietskú okupáciu, aj nás vtedy tá sovietská propaganda nálepkoval ako fašistov, aby tu mohla podniknúť inváziu, podobne ako Ukrajincov, a on nechce, aby sa to opakovalo. Takže tieto 2 veci, odpor voči diktatúram a túžba niekomu pomáhať, toho vlastne viedlo k tomu, aby sa pridal ako dobrovoľník do ukrajinskej armády. A čo treba povedať, on tam bol naozaj úplne od začiatku. Od začiatku tej invázie bol tam viac než 2 roky, napriek všetkým problémom, ktorým čelila a stále čelí ukrajinská armáda. Rozhodol sa vlastne pokračovať. V marci naposledy predložil kontrakt s ukrajinskou armádou. Vlastne odhodlaný tam vlastne byť stále. Pani Brtišová, aký bol Rasty človek? Vy ste spomínali, že ste sa s ním dobre poznali potom. Skúsme ho možno tak opísať. Aký to bol typ ešte človeka? Ja to len vždy uvádzam na príkladoch, pretože keby sme mali o ňom rozprávať, tak sme tu do zajtra, ale bol chorý na COVID a on predtým už mal zápal plúc a problémy proste s plúcami. A keď ochorel na COVID, tak mal veľké problémy. Nedokázal proste prebehnúť ani krátku vzdialenosť, bol doma chorý, úplne vypnutý. A do toho som dostala COVID ja a on pešo z Petržalky, aby nikoho nenakazil v nejakej hromadnej doprave, prišiel na Hviezdoslavové námestie, doniesol mi tam lieky. Proste nebolo dňa ani hodiny, aby sa on o niekoho nestaral. A preto, keď sme sa toto dozvedeli, ja som požiadala Vlada, či by nenapísal o ňom článok, kde by boli uvedené pravdivé informácie, pretože som nechcela, aby sa toho prvý chytili nejakí novinári, ktorí proste budú variť z vody, vymýšľať si a tak ďalej. No a
keď to vyšiel ten článok, ja som nepočítala s tým, že to preberú proste všetci na druhý deň a šokovala ma tá nenávistná vlna hejtu, ktorá sa prehnala internetom. Kvôli tomu vlastne robíme tieto rozhovory, aby sme priblížili ľuďom, aký Rastio vlastne bol. A vy, keď ste sa s ním rozprávali, zrejme, predpokladám, ste aj rozoberali tú situáciu, že prečo sa práve rozhodol ísť bojovať na ukrajinskej strane. Čo vám hovoril? Ja som to už vysvetľovala Vladovi. On už tam bol v roku 2014, keď sa to stalo prvýkrát. Sledoval tú situáciu celé roky a ako náhle proste toto vypuklo, tak on zmizol a pomáhal na hraniciach s tými prvými utečencami. Ale ako náhle mal nejakú možnosť, tak odišiel do Kieva a tam sa prihlásil ako dobrovoľník robiť čokoľvek. My sme už na úvod spomínali, že on vlastne mal aj niekoľko zranení, z ktorých sa mu podarilo vyliečiť, rehabilitoval, ale vždy sa vrátil. Neviete možno o tom, nebol tam nejaký moment, kedy si hovoril, že tak toto už naozaj nechcem, je čas to tu zabaliť, vrátiť sa do bezpečia na Slovensko? Nie. Vždy chcel pokračovať ďalej. Vždy sa chcel vrátiť, vždy sa vrátil. Z toho, čo hovoria jeho príbuzní, on bol vlastne zástupca veliteľa Čaty. Takže on ako mal aj nejaký typ zodpovednosti za svojich spolubojovníkov. On bol vlastne v jednotke, kde boli ďalší dobrovoľníci z iných krajín, z USA, z Nemecka, z Japonska. Pričom on bol z nich najstarší a pravdepodobne mal najviac skúseností. Mal najviac skúseností s tými bojovými operáciami, najviac skúseností s prežitím. A on vlastne cítil potrebu byť tam s nimi a nejakým spôsobom ich chrániť alebo pomáhať im tými svojimi skúsenosťami. Pretože to je niečo, čo my si nevieme predstaviť v tých bojových operáciách na tých vojakov. Tí vojaci tam čelia nástrahám, ktoré my si nevieme predstaviť, od drónov, delostreleckého ostreľovania, rôznych klasických útokov. A on jednoducho mal pocit, že by mal byť pri nich, pri tých svojich spolubojovníkov a pomáhať ich chrániť. Aj Medzinárodná légia jeho smrť potvrdila len nedávno. Konkrétne informácie o jeho smrti sú, ale aj naďalej relatívne nejasné. Vy ste spomínali tie drony, to sa vlastne vie, alebo teda sa predpokladá, že zomrel po zásahu dronom. A vieme možno v súčasnej situácii, v súčasnej dobe niečo viac? Ako sa to stalo, prípadne kde? Tie presné okolnosti mne známe nie sú. Bolo to na území, ktoré v súčasnosti okupujú Rusi. Veríme, že dočasne okupujú Rusi. Mal za úlohu, alebo jeho čata mal za úlohu brániť nejaký objekt. Než dostali rozkaz sa stiahnuť, z toho, čo hovorí jeho príbuzný, tak tam bol podniknutý masívny útok, ktorý nemusel byť iba dronmi. Jednoducho tie útoky sú ako keby kombinované, dronmi, delostrelectvom, všetkým možným. A pravdepodobne spolu s ním zahynuli aj ďalší niektorí spolubojovníci. S tým, že teda oficiálne oni sú teda považovaní za missing in action, takže ako nezvestní v boji. Ale teda áno, aj jeho spolubojovníci sa zmierujú s tým, že pravdepodobne tam zahynul pri plnení tej bojovej úlohy. Vy ste už spomínali, že sa to udialo na tom okupovanom území, čiže s najväčšou pravdepodobnosťou aj jeho telo zostalo na tomto okupovanom území. Viete, čo bude nasledovať? Jeho rodina zrejme by chcela, aby sa telo dostalo naspäť. Máte nejaké informácie, ako sa plánuje postupovať? To je otázka na jeho rodinu. Tam by sme neradi hovorili za jeho rodinu. Vy ste to už aj na začiatku spomínali, on bol vlastne zástupcom veliteľa. Čata Bravo, správne hovorím? Bravo 1. Čata Bravo 1. Čo bola vlastne jej úlohou? Aké úlohy museli v týchto bojoch spĺňať? Boli to úlohy akože v tej prvej línii buď brániť nejakú pozíciu, prípadne možno proaktívne, keď boli nejaké útočné akcie, tak sa podielal na tých útočných akciách.
hovorilo sa, že môžu mať aj nejaké špeciálnejšie úlohy. Ste jedna z tých bojových skupín v tej prvej línii. Tá prvá línia to bola, čiže nie nejaké zásobovanie, ale reálne boje najbližšie k nepriateľom. On sám ako obsluhoval rôzne typy zbraní, zažil si množstvo aj prestreliek, aj jednoducho proste útokov naozaj v zákopoch, bránení nejakých objektov. Takže naozaj bol to človek, ktorý bol v prvej línii a velil alebo rozdieloval úlohy ďalším. Pani Brtišová, bojovať za iný štát podlieha veľmi prísnym pravidlám. Tam treba aj povolenie od prezidenta toho štátu, odkiaľ pochádza. Prešiel si Rusty touto oficiálnou cestou? Neprešiel. Neviem, akú máte v tejto súvislosti otázku, ale ja sa o tomto nechcem baviť. Ja som smeroval s tým, že je to v úvodzovkách, nechcem povedať, že štandard, ale pokiaľ chce niekto ísť bojovať za inú krajinu, tak tam sú nejaké pravidlá. Nie každý ich dodrží, ale to je samozrejme na každého presvedčenie. Ja tým nič nenaznačujem, len sa pýtam, aká bola Rustyho cesta. Nemyslím si, že nad tým vôbec premýšľal, že by išiel vybavovať nejaké povolenie, ktoré by bolo na dlhé lakte. Nebol tam určite jediný slovenský dobrovoľník, ani zahraničný dobrovoľník, ktorí nepožiadali o povolenie a jeho proste prvotná myšlienka bola ísť. A to bolo všetko. Ísť. Pán Šnídl, vy sa tejto aj vojnovej tematike ako novinár venujete už naozaj nejakú tú dobu. Máte informácie o možno nejakých ďalších Slovákoch, ktorí bojujú tiež na strane Ukrajiny? Ja zase nie som vojnový redaktor, takže budem hovoriť iba to, čo majú znalosti v tomto zbehlejší kolegovia. Pravdepodobne ďalší jednotlivci aj zo Slovenska, ďalšie vlastne, ja si dovolím povedať hrdinovia, zo Slovenska stále tam sú. Áno, sú to jednotlivci, ale áno, ešte nejakí Slováci pravdepodobne pôsobia. Ja budem mať na vás oboch rovnakú otázku na záver, pretože naozaj je to veľmi smutný príbeh, čo sa teda odohralo. Možno by mal niečo v nás aj zanechať. Čo by ste chceli možno dodať na záver, pani Brtišová? Teraz ja mám taký svoj len subjektívny pocit, že Slovensko moc hrdinov nemá a že by mohol tento človek osobnom aj v tom živote, ktorý viedol, celkovo byť za vzor našim mužom na Slovensku. Pán Šnídl? Som iba doplnil, že on tam jednoducho nemusel byť. Naposledy na Slovensku bol na prelome rokov 2023-2024. V tej dobe už bolo známe, akými ťažkosťami si prechádza ukrajinská armáda. Mohol zostať doma, mohol sa tu vlastne živiť, mohol žiť podobne pokojný život ako väčšina z nás. Napriek tomu tam išiel, pretože jednak cítil potrebu byť pritom a cítil potrebu vlastne pomáhať tým svojim spolubojovníkom. A keď aj sa nejakí ľudia vyjadrujú bez znalosti veci, bez toho, aby ho poznali, necitlivo v tých komentároch, že a vypisujú také tie sprostosti, že žoldnier padol za banderu a podobné propagandistické kraviny, tak my sme sa vlastne pýtali jeho blízkych, ako by napríklad on sám reagoval na tieto necitlivé posmešky. A sa zhodujú, asi Ivana môže potvrdiť, že vlastne Rustyho by nedokázali vykolajiť takéto poznámky, pretože on bol presvedčený, že na tej Ukrajine bojuje a riskuje život aj za týchto hejterov. Ja vám v tejto chvíli ďakujem veľmi pekne, že ste boli ochotní prísť k nám do štúdia a porozprávať o tom, aký bol Rusty, čo sa zrejme stalo. Pre divákov ešte pripomeniem, že sme sa rozprávali s pani Ivanou Brtišovou a novinárom denníka N Vladimírom Šnídlom. Ďakujem. Ďakujem ešte raz, že ste prišli. Ďakujeme za pozvanie.